Ahoj, ahoj, dámy a páni, ja vás vítam na mojom kanáli u hry Space Engineer. Po dlhom čase, ako zdeprimovaný z nezdaru na Marse, z toho blbého pristátia a potom vlastne minulé som poslal tú sondu, tu len s autopilotom riadenú raketu som poslal na Mars, ktorá tiež skončila neúspešne, takže vrátil som sa sem na základňu a troška som ju vylepšil a všetko to na dookola. Takže solárne panely, tuším, tu na už boli cez tým script. Nie tým script, cez ten blok. To na ten sound sensor. To sme si minule nastavovali, že vlastne tam je jeden rotor, druhý rotor a sa to pekne natáča. Všetky tri pekne sa natáčajú za slniečkom. To je mesiac. Slniečko je tu už tam za horizontom. No potom konečne som dorobil tu na nášho krtka. Takže takto to vyzerá, krteček náš. Troška som ho poupravoval. Takže vlastne stačí nám 4 trysky dohrať tu na... Ja mám zameriavatko. Netreba. Takže tu na sú trysky vrtule, ktoré to ťahajú dohora. No ja si ešte takto zoberiem flašku. Ja mám flašku, tu mám flašku. Tak. Takže 4 trysky nám to ťahajú dohora. Potom 2 trysky sú do jednej strany, tak sú do druhej strany, 2 trysky to tlačia a 2 trysky sú tu na vpredu. Potom tu nás ešte 2 trysky, ktoré to vlastne pomáhajú dávať dole. Potom tu nás sú tie sortry, vyhadzovače, ktoré som dokončil pekne. A tu nás tak pekne zakomponoval tú baterku. Asi si by musíš prisvietiť. Takže to nie je baterka. A tu nás som sa tak troška poňal takým... Také prehlbenie som spravil pre tieto dva. No len to kockaté, no tak moc som tam toho vyčarovať nedá. Dobre. A na vrchu som nechal tie dva solárne panely a tu nás som to tak troška mrieškovito urobil. A teraz skočíme do toho. Ups. Takže musím ho najprv naštartovať. Takže zapneme... Z-kom, naštartujeme. Vrták je to jednotka, dvojka to je spodná kamera, trojka je cúvacia kamera. No a 4-5, to som vlastne nastavil ten gyroskop, to som už tuším mi ukazoval. Sedmička je zapnutie, vypnutie vyhadzovača a osmička je ticho, čiže vlastne vypnutie motorov. Deviatkou zapínam, vypínam dobíjanie batérií. Čiže a ešte by to mali byť svetlá. Prečo to nie sú svetlá? Tak iba Helcom takto light. Ja tak tam ešte budem musieť ešte urobiť skupinu. Skupinu svetlá. A čo je v tej skupine svetlá? A to sú spotlighta, ale interior lights tam tiež uložíme. Takže dobre, a teraz keď dám ešte G-čko, skupiny, svietla, vrtáky, svietla, on off. Takže dám teraz light, aby sa zasvietil predné svetla a cez šesku úplne zhasnem. Tak, svietím už len ja v kokpite. Dobre, potom tu nahore mám ten programovateľný blok, ktorý nám robí tie dva LCD-čka. Takže naľavo máme, tu máme stav energie a tu máme horečka. To keď to dáme, tak vlastne pekne vidíme. A ono ešte tu na po stranách by sa teoreticky zmestili dva panely, že keď to pozriem, tak ešte by tam mohli byť. Mohlo by tam byť napríklad výška, amplitude, či ak sa to volá, a horizont a poškodenie, ale ja si myslím, že to je úplne zbytočné. Dobre, takže ešte ho vypnem. Tak, to je náš kopáč. Potom s vrtulníkom išiel som za Kusmanom, že ho idem pozdraviť a trošku som ho rozsekal. Takže helikopotvora Mark 2, takže navrch som dal úplne gigantickú veľkú vrtuľu
motory, ktoré sa riadia, majú posun dopredu, dozadu a do stran, tak ty som dal to na tak, ako mávajú helikoptery, že hore majú tú prúdnicu veľkú, ten motor, turbínový. Tu nás som nechal ten cargo kontajner, ako bol. No a tu nás, tých batérií, z tých štvorcových, obdĺžnikových, tak vlastne som poskladal takto to rameno. Dozadu som dal normálne Origo vrtuľu, čiže to vyzerá fakt ako vrtuľník. A tu nás z tých štvorcov, no kociek, som vyskladal takýto prútený model, že vlastne to vyzerá ako tie, tie skleníkové vrtuľníky, bože, ako to a Mi-1, tuším. Tak ako mali v meši. No potom máme tu na anténu a ORE detektor. Solárne panely. Pristávací podvozky dva, tie sú na trošku viac dozadu. Osvetlenie a tu na, tu na som nahádzal dve corner lightsy na, na krídla, tu na sú vzadu a tu na. A je to na to. No, no už som to tak... Aha. Už som bol. Takže... Jednotka, čo je jednotka? Nie, musím tam prezapnúť. Jednotka, čo bola jednotka? Tak, to sa pozrieme na to. Jednotka svetla. Aha, teraz sa vlastne nabíja, takže vypneme nabíjanie. Zapneme teraz jednotku, tak, vidíte, a tam na, na krídle červená, modrá, takisto na druhom krídle červená, modrá, a vzadu červená, modrá, blik, blik, pauza, blik, blik. No, takže toto je helikoptvora. No a ešte si ukážeme, ako to lieta teraz. Čiže zapneme motory F8. Odputáme sa pečkom. Aha, vlastne teraz som sa priputal. Čiže takto pečkom. Svetlo som dal, že nech svieti troška na žlto, že nie je to také origo. Tam bol vlastne ten môj bod dopadu. Ako je to fakt pekne. Ako som sa zamiloval do týchto helikoptery, sa mi strašne páči. No, ale poďme rýchlo domov. Domov. Je domov, tam je domov. Dúfam, že zase rozsekám. Používame na dolovanie tých kontajnerov. Takže pristávame. Oh. Sme v strede. Troška zdoľava. Vypnúť automatické zamykanie. Tak. Sme na konektoru. Áno. Tak a teraz dáme pečko. A pripnú sa a pripla sa aj bota, aj konektor. Dobre, takže teraz dáme nabíjať, vypneme motory, ups, dáme nabíjať, vypneme svetla. No to je všetko. Musím chcel vypnúť. Tak, F. Dobre. Takže tak, to je naša helikoptera. A na základe, ako vidíte, tak som troška rozšíril to na ten pochod. Upravil som aj to na to potreby, že vlastne aby som mohol tieto behať. Takisto som to naurobil schodíky na túto plošinu. Môžem to obchádzať z jednej druhej strany, to nás sú také zábradlie. A tieto sa vlastne už môžem dostať dole. Rozmýšľal som, že či je to na nespravím niečo také. To nás som urobil ešte príchod z jednej aj z druhej strany, že vlastne to na je sú tie panely a panely môžeme teraz
To je vlastne tma, takže maják. Takže to je môj maják. Tak. Svieti maják a pekne osvetľuje z veľkej dielky. Keď dielky to až vy... Fú, z dobrej dielky. Koľko sme? 1,7 km. Čo to vidím na 2 km? Som zvedavý. Dobre, na 2 km to vidno. OK. Takže maják je vidno na 2 km. Teraz sa to narozsekám. Takže to je náš maják. Potom na... A ďalšie tlačítko je Team Script a LCD Script, ktorý vlastne vypínam, že keď tu nie som, že aby to zbytočne zaťažilo server. Už tým, že je na stejne na 10 sekúnd, takže tu mám LCDčka, hodiny, 14 minút po polnoci. Áno, sedí to. Takže troška som naťažil, takže vidíte, že akorát gravel ten je úplne kompletne zrafinovaný. Irom, nikel, kobalt, magnézium a silikon. Silikonu máme kopec. Dobre. A potom trojka sú batérie, nabíjanie, vypínanie. To vlastne cez deň, že natvrdo zapnem, že nech sa nabíjajú. A ja vypnem. Skrý môžem nechať. A osvetlenie. Tak. A máme už osvetlenie aj tu na takto základne. Takže takýto modrý nádych. No. A to je vlastne ten, tu nám som presunul aj ten časovací blok, že vlastne tu má je LCD script, počítač pre LCD script, časovací blok pre LCD script, tu má je Team script a časovač pre Team script. Tu nám som potom dal tie dve baterky, tretiu, tu som nechcel rozobrať, že škoda tých batériových komponentov. A tu nám som vlastne rozobral, bol ten pec, pec, vysoká pec. Lebo vlastne to na to bolo zalomené, išlo to takto spodkom a bol problém tajto chodiť. Tak som to vlastne vyhodil, to som dal takto klop, kocku a... Vyzerá to tak premyslenejšie, že... Potom ešte som spravil takú vec, že vlastne túto pristávaciu plochu, tu na vidíte, že je konektor a po podzem, tu na je potrubie, ktoré je napojené tu na to vidno tak troška. Tak to vidíte, cez medzierku, že to je napojené na zdravotku, cez zdravotku je to vlastne napojené na celý systém. A potom tu nás za cryochamberou je konvejor a z neho vlastne ide takto potrubie popod až tu na druhú plošinu, že aby som si to namohol tu dám kom, ops, veď kom a tu na je kontajner s komponentami. No a teraz sa ešte pozrieme na to nastavenie tým, tu som vlastne tú plošinu upravil, že toto bude moja taká vlastne stavebná plošina, že tu budem stavať všetky tie zariadenia nové. A v budúcej časti by som chcel tu napostaviť z malých blokov hydroloď, ktorá poletí na Mars. Keďže som zistil, že máme zdravotku, ktorú môžem postaviť na Medic Station, ktorú môžem postaviť na malej lodi, a takisto je tu aj cryochamber. To som si niekde hodil. Som si hodil. Tu na. Takže takto nejak vyzerá malá cryochambra, čiže cez malé bloky, malé potruby sa to napojí a budem môcť prežívať. Dobre, tak poďme ešte na ten Team Script. Team. A možno aj tu na. Takže... dáme Team. No a tu na všetko mám Team Script, čiže tu na mám ten vypínač, to je vlastne je uložený, čo vlastne ako skupina Team Script, ale tu na mám časovací blok, ktorý klasicky nastavíte, že spustí sa počítač, programovateľný blok s Team Scriptom a znova sa spustí ten časovací blok, to je klasika. Tu je to nastavené na 10 sekúnd, to úplne stačí. No a to je programovateľný blok. Programovateľný blok,
tu na cez workshop som si natiahol Teledyne Inventory Manager, čiže TIM, skrátenie. A tu na je sú všetky tie veci. Možno do popisku dám odkaz, ale ako TIM Script už používam hodne dlho, takže ak zaludujete v starších videách, tak to tiež nájdete. Alebo stačí v workshope len napísať TIM Script. No a čo si riadím cez TIM Script? Cez TIM Script riadím vlastne ten malý kontajner, ten čo mám tu naľavo. Tam je vlastne napísané, toto ešte musím prepísať, že nie sa mi to ľahšie hľadá, tak 1000. Takže base earth, to vlastne som všetko pomenoval, a to je kontajner. A tam mám napísaný príkaz, vždycky príkazy, aby to fungovalo, tak musí byť v týchto hranatých zátvorkách. Takže team, medzera, komponent. A do tohto kontajneru mi bude hádzať úplne všetky komponenty. Čiže ja dám v assembleri vyrábať nejaké komponenty, on ich vyrobí a každých 10 sekúnd on urobí refresh, zistí kde čo je a z toho assemblera mi to vyťahne, lebo boli nejaké problémy, že vlastne v assemblere ich vyrábal a assembler sa zaplnil a prestalo vyrábať. Takže to nám máme do malého kontajnera, to úplne stačí, ten malý kontajner. Potom je tu na kontajner s ľadom. Ten som vytvoril hneď, to za chvíľočku ukážem, a môžem hneď. F. Tu nás som vytvoril ešte, tam bolo predtým kolienko, takto, ktoré prepájalo ten konvejor s oxygenerátorom. Tak ja som ho zrušil a dal som tu na cargo. A toto je čistý cargo na ľad. Čiže vlastne tu nás sa ukladá všetok ľad. Tak, to je ľad. Takže zase ten tým. Takže to máme kontajner na ľad. Kontajner na ingoty, to je ten veľký vzadu a tam vlastne sa dávajú všetky ingoty a orečka. Čiže ja prídem s loďou, naťažím nejaké ore, ono ju tam zadokuje automaticky, tento kontajner vytiahne z tej lode všetky orečka a začne rafinéria spracovať. Ako rafinéria bude spracovať, tak vlastne z tohto kontajneru sa vytiahne do rafinérie, spracuje to orečko a keď z toho orečka urobí ingot, tak ten ingot zase tento kontajner si potiahne z rafinérie. Také celkom šikovné. Potom tu mám cryo chamber. Do cryo chambery som si nastavil, že hádže to na všetky physical gun objekt. Čiže vlastne všetky zváračky, brúsky, drily, samopaly, všetko hádže tu na oxygen bottle jednu a hydrogen bottle jednu. Čiže vlastne ja keď sa pozriem tu na do inventára, takže mám tu na všetky zbrane, nástroje, všetky nástroje sú physical gun object, čiže to sú ručné nástroje, a potom mám tu na jednu kyslíkovú a jednu vodíkovú fľašku. No a potom tu máme ešte oxygenerátor a tam mám nastavené, že oxygenerátor bere tým ľadu 10 000, čo úplne stačí, litrov. A potom všetky kyslíkové a vodíkové fľaše tam bere. Čiže keby som mal napríklad 15 fľaš, tak vlastne jedna by bola vždycky v cryo chambery a zvyšné by boli v oxygen generátore. No, takže toto je nastavenie našej basky. Je to také kratočké video a na budúce sa už teším, ako budeme skladať. To som si zatiaľ urobil len podvozok. A na budúce budeme skladať tú loď hydrogenovú, ktorou vlastne opustíme planetu, čo už není prvýkrát. Poletíme k Marsu, to potom budem ja na nejaké 2-3 dní budem leteť, nepustím to autopilota, budem ja to manuálne leteť a na orbite Marsu, kde si, túto súradnicu môžem len zmazať, a na orbite Marsu zobraziť, si tam vidíte takmer 1890 km, tak tam postavím orbitálnu stanicu, takisto ako som tu napostavil vo vzduchu hore orbitálnu stanicu na Zemu, a bude tam solárny panel, bude tam zdravotka, aby sa mi zase nestalo, že poletím tam, budem chcieť pristávať, rozflakám to tam, tak vlastne na orbite Marsu postavíme
orbitálnu stanicu. A potom vlastne odtiaľ budeme sa snažiť pristať na Marse. Naťažíme platinu, urobíme tie jontové motory a poletíme na Elim planetu, ktorú není vidno, ale to všetko až na budúce. Takže to je bolo pre dnešok všetko. Zase som tigrikovaný. Viem sa prezrieť zrychlo. Tých tigrikovaných oných už... Ops. Mám strašne veľa, keď si zaujím, že helmy mám dve koldové. Vedem si hel rainbow, aby som bol veselý. Obleky mám dva. Dáme si tam aj ten kits. Rukavice, tie sú tiež v pohode, tie mám akurát jedni. Tu na tieto budžety mám troje. A boty mám dve pumové a rainbow. Ale keď si sa predám na Tulsi, tak tu na Tulsi no, budgeter dáme, grinder dáme, mám tri tieto rainbow. Drill, tiež mám jeden rainbow. A rifle mám dve. Len dve? Prečo som si musel vymoviť? Dve mám leopard, jednu mám kov. A vlastne jednu tuším predávam. Dve. Takže tu dáme riflu, tutok, rainbow. Aha, už viem prečo som sa neprefarbil, lebo ja som to zrušil. Ja strdlo. Takto a ešte čo to bolo, boty. Helma, helmut. Tak, potvrdiť. Dobre, takže to je bolo pre dnešok všetko. Ja sa na vás teším za... No, sme proste jedni. Teším sa zase na budúce. Lebo sme jedničky. Takže to by bolo pre mňa naozaj všetko a ja sa na vás teším zase na budúce. Takže majte sa krásne, píšte básne, lajky, komentáre, zdieľanie. Ja sa na vás teším zase na budúce. Takže ahojte.